Čaute ľudia, ahojte. Soky skoro trafil koleso vo vzduchu. Idú. To čo bolo? Ja vás natočím potom. Ja, vyjebanec! Normálne mi to aj brzy začalo. Ojeby. Uá! Jak staré babky, že? Normálne dedo. Ten shape tej veľkej liny je strašný. Jaký kotul. Jen dať linu, počkaj. To je nepríjemné ako kot. To je nepríjemné ako, nevieb sa. Neviebem. No ja mám helmu na sebe tak po 2 rokoch jazdenia. Je to možné. Veľmi možné. Takú linu ti tam hodím na Mišo. Však piču vidím. To je strašne zlý pocit. To je moja ciga! Čaute ľudia, ahojte. To bola moja jazda. Tak toto bude piči. Ty kokot! Toto bola jazda smrti. Jazda snou. Bliká! Mišo, strašnú sérku ti tam teraz hodím na to videjko. Ahojte ľudia, čaute, toto je moja druhá jazda na Mišovom YouTubeovom kanáli. Lebo keďže Michal Kačaliak nič nevie, kurva. Tam hodím nejaké tričky. Viete, jak to chodí. Klopím. Sa s tým rozprávam jak s kamarátom. Kurva. Zadýchaný som jak cicena. Dám pre vás veľkú lajnu, ľudia. Veľkú, že? Veľkú. Aha. Tak jedu s tebou, ale. Čo? Hej, ty kokot. Jem prvý? Nie. Nepoješ na to veľko predo mnou. Poj. Prehodíme si, lebo tento bicykel je polrozebaný. Prerozebaný. Čo cukrík?
Tobogán! Kurva! Shark fin. Klopka. Bola. Dobre. A hodím vám ešte triček na záver. Ha! Jaj! Toto bola moja páčová serka. No čo, dáme, že prvá X-up, druhá tie grab. Piče. Ten bol luxusný. Však ja viem, ne? Ne, dík. Ja mám pocit, že to je každého bicykel, lebo ja jazdím, že na dirtovi, ty koko. Čo hovorí Sliepka, keď chce jebať? Kukuta! A tak, tobogán, X-up. To by šlo. Do piče, kriky zase. Do piče. Som zabrzdil. Piče, normálne. Nepustím obe ruky. Tak teraz tu je Paťku a máme tu serečku s Michaelom Kačaliakom. No poj. Čo chceš? Hej. Ty kokot, strom! Takže čet, tu je samčo, tu robí vieličko. Ide mu to úžasne. A ideme Belku. Jedeme. Čaute chlapci. Šalalaj, lalaj, lalaj, laj. Nevládzem, dýcham jak pes. To je tak, keď fačiari sa vydajú jazdy na bicykli. Rekreačne. Ale dobu. No poďme. Počkaj, rozmýšľam. Čo? Suicide. Ty kokot, šmik. Zimné gumy máš, Mišo, asi. Som to do piče sveta, som sa zlakol, že by vidlica uletela. Toto bol vlog. Vlog. Triček nakoniec, hopa. A ideme sem. Tuto čekneme, čo tu je. Goodbye.